Ahojte priatelia jazdeckého športu, športových koní a naši priatelia. Dievčatá sa vrátili z dovolenky, 10 dní netrénovali, nejazdili, kone 10 dní kašľali na život, chodili si po výbehu, krmili sa a kadili a nerobili vôbec nič. No tak uvidíme, aké to zanechalo následky na výkonnosti, či už koček alebo koní. Dneska budeme trénovať na skokoch 110, 120 a jeden skok bude 130 cm. Dáme si nejaké kombinácie a samozrejme dvojskok, ktorý bude vysoký, Oxer 110 cm a Colmak tiež 110 cm, aby sme to neprehnali, keď sa 10 dní netrénovalo. No takže si koníky len tak rozcvičíme, kočky sa musia rozcvičiť, kočky si musia opäť obnoviť vedenie koňa na prekážku. Uvidíme, čo sa všetko zabudlo za tých 10 dní, ale nevyzerá to vôbec zle. Není to až tak veľká hrúza, teraz to bolo nádherné. Emke sa podarilo, toto už kone nerešpektujú, musíme prestať. Tento kolmáčik sme dvihli na 110 cm. A už pekne, tam ten prvý pokus nebol dobrý, ale už teraz to bolo pekne z rýchlosti, z tempa. Takže ono to pôjde. Výborne, vidíte telo vzadu, kvoň dovedený na prekážku. No, čo to ideme teraz skákať, ja už si to nepamätám. Aha, tento súd, ale už je 120 cm vysoký. A za ním žlto-zelený kolmak 110 cm vysoký. Výborne, treba nám dodržať plynulú jazdu medzi skokmi. Všetko musí ísť plynule, bez pridupnutia. Ohýbať v oblúkoch. Výborne. Ide to obidvom kočkám a obidvom koníkom. No a ideme do zostavy prekážok. Najprv tento kolmák, potom 120 cm kolmý skok nad bazénom. Pekne Saške sa podarilo, je tu problém, lebo ten je presne proti slnku, veľmi sa leskne. No ale musíme to trénovať aj to. Preto sa tie koníky toho boja, preto na to zírajú, preto nevedia, čo s tým majú robiť, lebo veľmi sa to leskne. No ale na pretekoch tiež sa leskne. Kočky musia tie kone zvládnuť, musia im prikázať, keď sa koníkom aj nechce, aj tak sa im musí prikázať. Výborne. Áno, vidíte, furt tie koníky k tomu prídu opatrne. No ale to nevadí. Šup a jedem, jedem. Pekne skočený. Pekne to bolo skočené, vidíte, Achil sa pozrel dole. Omrkol skok a 120 cm ako nič. Pekne skáče s prehľadom. Ide Emka. To ten komak je 110 a tento tu je 120. Výborne, toto bolo krásne. Plynulé. Bez pridupnutia, krásne dovedený koník na parketu, aj to potom vidno. Krásne skočil. Tam máme ten skok 130 cm vysoký a teraz ideme dvojskok. Na jeden svalový skok, výborne, kostrbaté, ale predsa len.
neochotný. Achilles to vyskúšal, Saška už mu uverí, potom točíme doľava ten kolmák, naspäť kolmák a otočíme doprava a z pravej ruky si skočíme kolmák so sudom. Ten je na výške 120 cm. Výborne. Pekné to bolo, pekné. Ide MK. Ručičkový skok. Dvojskok. 110 cm vysoký aj oxer, aj kolmáčik. Otočíme doľava, prudký obrat a ideme. Kolmák nad vodou, červený kolmák. A točíme zas doprava, ohnut koníka. Nestratiť kmých a pekne vyrovnaným cvalovým skokom preskočiť sud. Dobre, kočky, troška oddych, lebo veľmi nám je teplo. Aj koňom, aj ľuďom, takže musíme troška oddychovať. Ale ideme ďalej. Zas. Ručičkový kolmák to voláme. Dvojskok. Jaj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 
kúre uzatvorený kruh. Ideme znova. Saša, to čo bolo? Na to sa trénuje, aby sa odhalili chyby. Ale chce ísť. Aby sa odstránili, nesmie povoliť Saška ruku. A musí koníkovi uveriť. Zas tam robil tie dva cvalové skoky, toto je taká opica, ten Achilles, to je taká potvora. Nechce zastaviť. Tak radšej, toto už bol pekne skočený, tento kolmák, ten už pekne, tak radšej tam urobíte dva cvalové skoky. Totálne zúho. Keď mu to nevychádza. My by sme radi, keby nám robil len jeden, ale natrenujeme, dali sme na iné miesto ten dvojskok. Človek ide. Výborne, výborne. U Jovika toto nemáme problém. MK vypadli oťaže z ruky, no vidno tých 10 dní, vidno. Tak vám poviem, keď sa 10 dní nejazdilo, aj to vedenie koňa není tak vynikajúce, ako to kočky vedia. Aj jedna, aj druhá má trocha problémy. Není to také hladké, plynulé. Ale je to dobré. Není to katastrofa za 10 dní. Nezabudli úplne všetko. Len musí sa zas nájsť tá súhra. Koníky sa s nimi trocha bijú. Nemoc ich chápu, čo kočky chcú. Teraz pozrite sa, ako vedia naše kone z miesta si skočiť 130 cm. Vôbec ich to neštve. Výborne, no teraz sa to Saške podarilo, krása, pozrite sa na miesto. Achilles do toho dal silu, rýchlosť, všetko, nádherne preskočený dvojskok, na jeden cvalový skok, no vynikajúce. Pôjde nám to, pôjde teraz kolmáčik a pozrite sa, už je to pekne v tempe. Hrabe sa dopredu Achilles. Ide ochota skákať, tam je. Šup, výborne, výborne Saška. Ešte M-ka.
nacvávané na správnu nohu. A poďme, chce to tempo, doviesť koňa podskok. Šup, výborne. A ideme teraz troška zrýchliť. Vidíte? Áno, presne, zrýchlila. Znova koníka späť do ruky. Otočiť doľava, ohnutý koník, výborne. Znova zarajtovanie proti skoku na tri cvalové skoky. Znova krásny skok. Vidíte, ako sa s ňou bije Jovik? Zas to bude chcieť troška prejazdiť, prijazdiť. Dobre, aj keď ťukol o to, ale odjazdené to bolo výborne. Takže nakoniec to dopadlo dobre. Tréning sa nám podaril. Nič také hrozné sa nestalo tým, že 10 dní netrénovali. Myslím, že všetko pôjde dobre, koníky tu necháme. Nech si tu oddychnú, popasú sa, vyválajú sa v tráve. Priatelia, to by bolo pre dnešok všetko. Ďakujeme, že ste pozerali naše videjko. Dajte si odber, aby ste nezmeškali ďalšie naše videjka. Určite bude video z jedného tréningu a potom pôjdeme na preteky 31. augusta do Košic. Tam sa isto stretneme, natočíme videjko, ako to dopadlo. Vy nám držte palce. Priatelia, pre dnešok sa lúčime. Pekný zvyšok prázdnin ešte. A majte sa krásne. Dovidenia.